Spoločnosť RMK Mont SRO z Prievidze je spoľahlivým partnerom pre každého, kto hľadá cestu k energetickej nezávislosti. Firma pôsobí na celom území Slovenska a špecializuje sa na kompletnú dodávku a profesionálnu montáž fotovoltických systémov na kľúč. RMK Mont prináša riešenia, ktoré efektívne znižujú náklady na elektrínu pre rodinné domy aj firmy. Proces začína odborným poradenstvom a návrhom na mieru, pokračuje inštaláciou špičkových technológií a končí revíziou. Jedinečnosť spoločnosti spočíva v komplexnej starostlivosti o zákazníka. Tým RMK Mont za vás vybaví všetku potrebnú administratívu, vrátane žiadosti o pripojenie do distribučnej siete a získania štátnej dotácie. Firma využíva len overené a certifikované komponenty, čo zaručuje dlhú životnosť a bezporuchovosť zariadení. Vďaka odbornosti a individuálnemu prístupu získate z RMK Mont nielen modernú technológiu, ale aj istotu dlhodobej úspory a ekologickejšej budúcnosti.